Vítajte v prezentácii nášho nového systému na odosielanie noviniek a akcií priamo vašim klientom. Tento systém sme vyvinuli pre vás z toho titulu, aby ste mohli jednoducho a rýchlo odoslať klientom novinky a akcie, ktoré sa dejú vo vašom e-shope. Ukážeme si, ako tento systém funguje. V prvom rade je potrebné pridať prijímateľov alebo teda klientov do systému. Máte na to tri možnosti. Jedna z možností je pridať prijímateľov ručne, čiže zadáte jeho meno, priezvisko, mail a zaradíte ho do skupiny, ktorú chcete vytvoriť. Čiže toto je ručný spôsob. Druhý spôsob je taký, že máte vyexportovaných klientov do CSV súboru, ktorý je pomocou nášho systému možné naimportovať do newsletterového systému. Je potrebné zachovať štruktúru tohto súboru. Máte tu na to vzorový súbor, alebo ako sa majú jednotlivé tabulky volať. Čiže toto je druhý spôsob, kedy vyberete z vášho harddisku CSV súbor a naimportujete do nášho systému cez tlačítko pridať. Tretí spôsob, ako je možné dostať klientov do nášho systému, je import priamo z vášho e-shopu. Tento modul je vo verziách, ktoré sú priamo napojené na váš e-shop, čiže po kliknutí na tlačítko Import e-shop sa načítajú klienti priamo z vášho e-shopu, konkrétne z databázy, ktorý vy používate. Čiže je tu možnosť naimportovať klientov aj z prenajatého e-shopu, nie len z e-shopu, ktoré vytvorila naša firma. Je tam možnosť následne po importe klientov presúvať a organizovať. To si môžeme ukázať nasledovne. Čiže každý klient môže byť aktivovaný alebo deaktivovaný. Deaktivovaný znamená, že tomuto klientovi nebude odoslaný newsletter. V prípade, že ho zaktivujete, newsletter bude odoslaný. Máte možnosť označiť klientov alebo presunúť do novej skupiny. Čiže takto jednoducho môžete klientov organizovať. Pokiaľ máte pripravených klientov a ich skupiny, môžete prejsť k vytvoreniu samotného newsletteru. Čiže kliknete na ikonu Vytvoriť nový. Tu sa vám otvorí okno, ktoré vám umožní editovať stred vášho newsletteru. Pretože hlavička a peta sú pevne definované našim systémom. Môžete zadať názov newsletteru, ktorý sa klientovi zobrazí ako predmet prijatého mailu. Čiže môžete ponechať buď nami generovaný dátum a čas, alebo ho jednoduchým spôsobom prepíšete a nazvete. Máte tu možnosť editácie podobné z komerčných balíčkov pre editovanie textu. Sú tu editácie zarovnania, zvýraznenia, veľkosti, farebnosti a vytvorenie tabulky, ako aj nahratie obrázku do newsletteru. Po vytvorení newsletteru cez tlačítko Pridať newsletter pridáte do systému. Automaticky sa vám presunie do archívu odoslaných, kde môžete buď následne zeditovať cez tlačítko Otvoriť, alebo ho môžete priamo poslať príjemcom. V tejto sekcii archívu máte aj tzv. Náhľad, kedy si môžete pozrieť, ako sa klientovi daný newsletter zobrazí. Čiže vidíte jeho štruktúru a môžete sa vrátiť do systému. Následne môžete tento newsletter odoslať. Ako pracovať s newsletterom ako takým, ako ho vytvárať, to si ukážeme v ďalšom videu. Ďakujem.